Dobre, tak ideme na to. Tak už jsou ready. Tak, všetci na Bčko. Mal som lagy ešte raz, prosím. A spotujeme na Ačko. Mám ísť na Ačko? Nie, ostáň najprv na Cčko a keď stratíme Bčko, tak vtedy choď až. Traja zľava pôjdu. Ja na turli. Chytajte majné granátes. Chytaj kurže, chytaj. Dobre, bráme, bereme, držíme. Já jsem tady na zítce. Ja. Nike. Áno. OK, Sentinel išiel na Cčko, no tak tu neprežijou čurák. Bacha, no je za tou zdí tady, on tu vyskakuje. Čuně. Tam Ideme zahradka. sejmu, zazdi. Ja ho furt štím, takže Lásky, furt oni robím sa stresy. vyhovárajú na ten jeden reštart. Tak co ty, hraj se live nebo? Ja mám Či na sa Sentinel ma nevolaj. vykosil na Cčku. Bežím tam. Ale nie, dvaja, jeden stačí, keď tam pôjde, nechci tam za všetci teraz. OK, ja idem skúsiť nejakú Ačko, keď ja som ten sniper. Ja dojsť náboje. Zabiť ho, oživiť. Tu nie. Furt ho pštím a furt je z toho úplne v piči. Ale neboj sa, ja to myslím dobré. A na Tčku máte, či tam nie? Papík je tam. Papík. Na dlhej ceste. Majky, ty si koľkokrát zahneš, nevadí. No. On ten zezadu. Ne, nechoďte se všichni. Pláčko. Kurňa, Kokos, ja hej, som dejte na tom někdo Ačku, ten. ja som... tak ho neuvidím. Bacha, dobre. zezadu zazdi je. První ty teammate. Co tam jede? Ježišmaria. Idem sa. Náčku je kuřátko. Idem mal. WTF ešte aj Sentinel tu bol. Dal som ho. Pozor, Matěj. Jasně mi to spadlo. OK, Aj Karkan dáme. Je nemožný, mi to vždycky musí spadnout přitom. ja som im... Falko tam je. A čo keď ich drtíme a nepotrebujem stiahnuť? Tá VSS-ka to je dielo, ty kokos. Idem. Hej, Paranormal VSK plus 3 je dielo. No, to by som chcel. Alebo skôr dielový laser gun by som povedal. Majky, už sa nejak usaď, lebo ťa oné... No vidíš, tak sa mi to ľúbi aj mne. Ma tu prilaháva pes. Falko ma zabil do piči. To som na tom pekne na Bacha, piču. že je. Už se připojuju. Počkaj Majky, počkaj. Ale ja tu mám oné, pes ma obkľúčuje. Kokos, ale na tej VSS-ke dochádza strašne. Bacha, počkej, je na Cčku, vole, u auta červeného. Je dole. Počkaj Majky, počkaj môj. To ho zabil. Na Tčku sú aj na Tčku, bacha. No je tam čuník. Tu je problém. Jak ma nesere. Ale no. Poď dať Mám sa Bčko, mám Bčko. paknej. Jo. Už nemám, tuník myslím. Dobre, Tčko treba zabrať, kuci. Jo. Sentinel dáva sperku na Bčku.
No, konečně Bčko, hraju. poďte na Bčko, kuci. Já jsem na bečku. Hej, ale Sentinel tam je tiež a on tam hádzal flerku a treba mu ju zničiť, poď Johnny, poď kadete, musíme mu ju zničiť. Chcem tu v zahrádkach. Už je. To mrtě laguje. Tak ale už mu zavrite hubu. Majky, no druhé kolo už na mne nebudeš, jasné? Potřebuji na cečku. Jsou tam dva, ty no. No, mrtě no. No, všetci. Kurňa. Bacha, Logo jde na bečku. Na bečku. Ja Luko na bečku. Dobrý. Ještě za náma. Poďme na Bčko. Ačko sa vyserte, Bčko zoberte. A dobrý, to už máme. Ja mám. Tak, kryjeme. Ty pičo, ten. On to tak veľmi nehráva už posledne, to má hrávať Dotu a také veci. Kokos čuníka, ale Na ľubá svoj sa Sentinel hrá si only defy, pozor. Report. Někdo teammate. Ja tak Dobre, dám, Bčko. zabijem tým mortalom však. Poďte na Ačko, ak môžeme. Nech máme výhodu v lajky. Bacha, Logo je tam schovaný. Dva. Ja mám. Dobre, Majky, teraz toto kolo už nebudeš na mne, poď dole. Poď, tak, tam si laškaj. Teraz si musíme začkové strany, to bude ťažšie. To bolí Mariť. Dobrý vědět. Tak to je teda. Poškrabeš. Aha, musíš mi asi vyfackať, láska. Jo, Sentinel asi vypnul hacky, ty vole. Sentinel hrá only defy. Sentinel išiel a zadrbal ho mortal. Tela ho drval. Všetci na Bčko, to bude ťažšie, lebo tu sa ťažko kryje. Takže choďte aj tak dozadu nejaký medic. Oni sa poodpájali, hej. Nehali sme Pri nás vás. Prej okej. nechali, no jasně. Nehali sme vás, ja. OK, jdeme skill. Aha. To chceme vidět. Pojď sniper. Fuck. Mortal. Na vlastne. Už tam idú. Jo, tam jdu. Ježišmaria, pálko do piči. Palko, kokot. On Lebo není sa musí, pálko, no. on je kokot. Ja viem, lebo sa musí Ty oné jo, do pálko, piči, oné. kokot. Akurát som házal granát, tak som si petol obidve inekcie, aby som nezomrel na pálka, aj tak som Kokot. nakapal. Práčko, poďte na Bčko, vracajte sa na Bčko rýchlo. Náboje? Běž. OK, mám. Tak nemám, vybuchli. Ale kde? Laga tam je, laga. Pozor, ten sniper je tam na... Tak poď čuně, poď môj, poď. Ja si idem pre toho snajpera, aby bolo jasno. Medika! Pozor, Ačko, ne, tam. Hugo 6 HP na No, KCčku.
Kde bereš tie killie, oné brospičko? Kde to kempíš, ty nubeš? Ačka na Cčko. Jo, vlastně ne, on je zabil fakt sniper. To se dohraje, ještě jsou 10 kola. Hej, tak někdo buďte na Bčku. Možno. Sniper, ty běž na Ačku. Poďte všetci na Cčko a sniper nech ide na Bčko. Hej, Shepard to Ok, idem na obchází. Bčku. A všetci na Cčko a sniper na... Ok. A na Cčko, priamo na vleku, poďte na Cčko. Tak, A Kurňa, Ja. kokot. A teammate. Máš aspoň vy mi dáte. Ja, na Turli. Ty vole, záda, pozor. Je tam Fine, papík. but I speak a lot of German because of ETG League, you know. Morta. Jo, Because almost of them is from Deutschland, you know. já jsem čuníka. Když padají padákem dolů, můžu ho zabít? Ja Můžu ho mám. zabít, když letí padákem? Ten Idu Aik na někdy požičej. Tčku, idu na Tčku, na Tčku. Ty Base kokso. raid na trading. Ty 5 sú na Tčku už. Dobrý jsou dole. Oni nás nechali, jo? Nevypadá se. Jasně ne. Teď úplně jdeme A skill. Sentinel je na Cčku, poďte teammate a na Cčko ideme. No, On teraz hrá on defy, vieš. A pojďte teammate. Já jsem dal. Aha, já si to tu, ono ničím mortarom. Oh To my úplne god, halu. Palko. Laga, oživiť Laga. Laga ja zabiť. Lásky natáčaš to? A Tam, že hej, Sentinel, chcem tyjo, to jenom, zasmět. jenom kukrinou prostě, tyjo. Tak im to nejde, amíkom. Zas povedia, že nás nechali, alebo ako to je. Oni sa spawnujú padákom na Bčko, hej. jo, běžně. Je padačky. Ja zoberiem kokotov. Ok, vyčistil som to Bčko. Čo? Je Palko kokot. Čo? Jde na Bčko. Ne, tak Tak nejde. koktíkov ho zoberiem. Tempí vlastně u padáčku. Ja potrebujem Tam. natrénovať, dneska hrám s IGCčkami, oné. TVčko. Aj včera som hral za koktíka a mal som prvé kolo 30 kutrom proti CRTčkám. A všetci sme mali tak 27 kutrom a 4-0 sme vyhrali. Teammate. Zas na Jaj. Bčko se spadnul. Ja man, good game, GG. No dobrý, tak 2-0. Ja. Na Turlich. Ťažká hra. A Karkan bez vehíklov alebo s vehiklami? Bez. Dobře, přestávka. Spravím si trošku výhodu, okej? Odvezím sa gazíkom. Já už napoju. Iba trošku. Prosím. Ne. Ale neboj sa, My iba s vás Laským doženiem. jdeme na Cčko. Ja idem na to Ačko rovno. Neboj sa, už Ty vole, vystupujem, už zvíře, vystupujem, radši- tak, už ne, som zvíře. vystúpil. Bože, jo. Mali sme hrať s vehiklom, to je väčšia sranda. No, to teda není. Ale to je úplná paráda. Keď nejaké Pojďte na exit- Cčko. Já beru Cčko A tady. už jsou mrtví, tak sniper. Dej. Na Bčku. Poď gunner, musíme to dať. Delej. Ja idem na to Ačko. Ja, richtig. Ty pojďte na Ačku. Ne, ja idem na Ačko sám, Sorry, ja ty idem na ako Ačko. sniper. Ide ti tam jeden. Velkou, ne, bruskev. Dá, Je já na se Ačku. jdem fakt snipera. Teď jdu to z vrchu na to Cčko. OK, som na Ačku. Kde je ten fakt sniper? Berte to, hlavne to Ačko zoberte, aspoň neutralizovať treba. Idem ho zobrať.
Ja mám lagy. Lagy. Strašné lagy. Ty krávo, fakt sniper, ty vole. Mafián, Ty vole, jasně. si robíš srandu, koktíku. Teraz jsem pripojil. A jde na Cčko mafián. Pound kill, ty vole. Jak prdel, ne. Neboj, to se spraví. OK, mám to Ačko. Budem ho strážit trošku. Tak sniper, bože. Dobrý, já už to beru, jsem zabil. Mňa to kiklo za hide, ne, ping. Pak sniper je na B. Kiklo má to za veľký Tam ping. campy. Cože? No jo, kluci. Kam? Jaj. To berem nějakého viac OP medika, alebo ako. Tak ja to nechám na chvíľku Jak na kostiť. tom ste zatiaľ? Potřebujeme To Ačko medika. ešte drží? No já jsem ho tady bral, no, mě zabil Kirera. Vyhrávame. Ja mám 333 333. Mám 33 333 kreitov, yeah man. Sa napájam, nebo ešte pozriem Kirerov profil, čo má za noobkovú zbraň. Neboj sa, to sa zatiaľ A, napája Jarku. tá hra, neboj sa môj. Ty taký nervózny, láska, ty si chcela si vyholiť. Jo, je Kirera. Ale my to dáme, neboj sa. Vyhráme No, tak si 2-0, prosím připoj. ťa, čo je. Idem si znova na to Nerejďuj, Ačko. neboj. A kapitán stojí na tým styku, idem sa s ním porozprávať. Vy ste taký vystresovaní, kluci. Na Dčku sú Ty traja. vole, tě chytáme jak sraček. Hej, A ten to fakt sú sniper, ty traja. vole. Jo, ja som dal fakt Vždycky, snajpera ty vole, ten mortarom. zasranej fakt sniper, ty vole. Ja som dal dvoch tým jedným mortarom. Nemám zobrať rekon, aby sme boli furt na tých posledných lajkách. Jo, ale... Nemá. Pokiaľ som tu ja, tak nič nemá. No dobre, tak Mafián Jasně, ma ty zabil vole, na běž na Cčku. to Dčko. Tak, Nebra, ty běž na Ačko. tak dáme si za vyjmeme si atočmenty na EKčku. Ty vole, dělej. No běž do, zebral Dčko. Dáme si dole Red Dot. Tak, dáme si tam Veteran Paint Job, nech to vyzerá sexy. A Jak dva môžeme keksy. sa napájať. Presne kámo, dobre si. Nech to vyzerá sexy jak dva keksy, alebo... Jo, na Cčko, no, super. Dobre. Jak si tam drbol smolka, že... Ako je, poznáte niekto, ne, Paulonu song, Paula song. Poznáte to niekto? Berem Dčko. Zaspievajte mi Potom Potom niekto znova Paula skočím na song. Ačko. Kuci, zaspievajte mi Já jdu Paula Bčko. song. Put. Paula to je, jo, Kirča to je hviezda, ktorá sa ti nezdá. Taká ty, Ja som zabil Kito, Kirču. Kirči, taký ty. Jo, zabil si Bráne, Kirču. čokoláda. Jenom tohle Kirča ráda. Jo, Kirča, neviem, čo ďalej, puding udelá. My prehrávame? Ja neviem, ako Ojbáčko, bylo. nie. Fakt sniper, on je... No. Ako môžem prehrávať? Ja mám 0-1. Ahoj, Dobrý deň. Nazdar. ahoj. Ja hrám trénink bobíka s vami poprvýkrát. Lasky. Vy teďka hrajete? Jo, Jo. ja. Ještě ne? Jo, dám, jo. Ale áno. Já se tě pak na něco zeptám, až skončíte, mi řekni teda, až skončíš, jo? Beru Bčko. Zeptaj sa o teďka, ja to chci taky pať. Hodím na Bčko mortar? No jo, hoď tam. Teď tam mám jeden, no. Počkej, musím sa spávnuť. A ešte to není načítané. Poďte tam na Bčko, poďte na Bčko, teraz Ale poďte hodím ho tam. tam. Teraz alebo niekdy cigáň pome. Už to letí. Pome, Kurňa, poďte, teammate, spawnujte sa, medic, spawnujte sa. Nemám Máte medika. tam aj oné motion.
Osorlaka tam je, výborne, výborne. Luxus. Idú všetci okolo. Všetci sú okolo, zabiť ich, zabiť. Až Jo. ho prdel tam ještě. Tak to vyzerá na keťackom tréningu, keď to ja, ne? Zabiť, si stánou všetky. Teammate. Idem do H8 sa zakempiť, čo ty na to lasky? Čo lasky, môžem sa zakempiť do H8? Pomaly sú teraz to úplne v piči. Papík ma dostal. Ešte kryjte to Bčko, kluci, nechoďte na to. Jo. Ale je to jen tak tak. Idú tam na Bčko, teraz všetci na vlajku na Bčko, jebte sa na všetko. Na vlajku, poďte. Dobre, mám to zatiaľ. Ja mám. Výborný. Chlapci, Dobre, jak je jsme vyhráli. nervózny. Tak až GG. všichni pomluvujte. Ešte jedno kolo. Ty to už jsme vyhrali, už nemůže vyhrát. No a čo? Ja mám richtig bité. Cigáň, dobre ty. Držbu. Hej, more, nebuď na mňa hustý, ja som ti Hele. chcel dať kódik a dal som to oné. Hele, já bych No. chtěl vědět tebe, kdyby hrál už 2 dny non-stop, ty vole. Vážne, 2 dní non-stop, to by som asi nezval. Berem trochu gazík. Tu vystupujeme. Ideme. Frajer. A nikto si tam nevšiml ani predtým. Hlavně, vole, já mám i malý level, vole, jak jste vysoký level, tak máte strašně hodně těch skillů. Náčko to- sa to vyserte, taky vy- hodně Já dělá. nemám žádný Náčko. level, já mám jenom 13. Nechoďte náčko, kuci, tam No, já mám ide sedmičku. rekon, tam ide rekon. Nejdem tam. No tak to je dobré. Ja idem rovno Dčko. Potrebujem aj pomoc na C-čku, idem sem sám, no čo už. Ja vám tam po prípade dám teammatea. Už je mrtvý. Peťa. Nezomierajte toľko kuci, musíme rašnúť Bčko, či Dčko, či čo to je za vlajku. Poďme na to kuci a rašujeme vlajky, rašujeme... To ciká, ne? Co? Já Moment. zkouším. Jo. Něco. Poďte na Počkej, Cčko. ty máš 5 a AC verko, jo? Jo. Ježiši. Poďte na Cčko, poďte kuci. Xeon, alebo všetci okolo. On je tam na schodoch, Ja hej. som mŕtvy, neva. Dobre kuci, ale aj Bčko, teraz nie všetci Cčko, teraz zase aj Bčko treba. Hore je Kirerka, ide, leze tam Kirera a je aj tam s flérkou. Pojďte to, teammate. Lasky, ty to natáčíš? A to bude paráda. Tu tam sa Ach, budú jo. sťažovať, jasne, jo, určite. To som vravel, že on treba ísť aj na Bčko. Ja vám tam dám teammatea a teraz tam ideme aj Proč one. to nenatáčí Bobík? No, Kirča, hej. Jo, Na mám Cčku. Bčko, držím Jde na Bčko. Kirča jde na Cčko. Berem Bčko, Buduješ ale na Ačko. trochu pomoc tu potrebujem kuci, kebyže môžete. Díky. To je Fakt pálko sniper, moje. fakt sniper je na streche na C. Hej, ostan tu, čo si tu, jak sa volá? Gunner, ostan tu, nechoď. Idem preč. Ačko. Lugo. Je tam Ale to je ich Ocean. problém, to nerieš, Ačku. to je ich problém. Ja ho som moc zabil, on si myslí, že som cheater, bo tak sa odpojil, no. Mám Ačko. Ale Cčko nám berú. Neberú. Cože? Ale stále Tomu potrebujeme, nevěřím, no, tomu ne. fakt sniper, hej. Prečo, náhodou je dobrý sniper. Mate. To 9 Česko sa doprejť. Ináč viete aký dôvod majú IGCčka preto, aby si nezobrali na klanery INGčko, ale L9 Česku? Ja som s tomu smial asi 2 dní. Že to INGčko má strašne hlasný zvuk, tak preto berú L9 Česku. Fakt jo. Dobre, čo? Je, Jasné. to jsou magaři. Ale tak to je akože dôležitý faktor, vieš, aby ťa nevideli. Jo, Úplně sú na B, zbytečné. no tak poďme na D. Takhle jsou...
Papík tam je, pozor. Jirča, no. Pojďte Bčko. Dobre, Ja poďte, som teraz poďte na B. teraz Dčko, na Dčko, berte to rýchlo, čo najrýchlejšie. Bčko. Dobre, výborne, rašujeme. Dobre, chlapci. Výborne, fakt ale sniper. Ačko rekon. No, Môžeš para... ostatní to potom poďme Láske, držať. padlo ti to, alebo ako? Kto sa odpojil? Sorry, nie ty. No. Hej. Hej. Čaute, hej. User Prosvička disconnected from your Renáčko. channel. Aha, ale jste Ještě, a zabrali. Mafián Dčko. Jde to hrát kam, no. Dva jsou na Dčku. Poďte kluci, potrebujeme Ačko, Já rekon, vždycky zabiju Ačko. třeba Alebo niekto na toho bejsku poďte. palko kokota, všechny. Poďte niekto na prostě. bejsku. Alebo pára, choď to blízko. Potom ještě Luga, že jo, to v pohodě. Idú na Dčko aj. A má to co skopírovaný to jméno Palko Kokta, jakože... No už sú na Dčko kluci, potrebujeme Ačko, fakt, choďte tam najrýchlejšie, čo. Na Dčko sa vyser, potrebujeme. Ačko, choďte kluci, Paranormal, prosím ťa, choď na Idem. Ačko. Nemusí ani jeb sa, ani nezajebaj, len choď tam, lebo to potrebujem tú vlajku, ako... Po vlajku teda. A Bčko, teraz máme prázdne Bčko. Lugo, jasně. On, Lugo taky. Piči. To, Ak vám to zobere, tak ja sa vyjebem na vás, odpojím sa ja. ty vole, Nech vám nezobere Cčko, lebo ja som Paranormále běž na Ačko. A tam už dávno mal byť. Zbytek běžte na Dčko. Ale piči, kurva. Já prostě neumím si neuklásuny se sniperem, já prostě s jinou neumím. Tak na čo hráš inú? No protože musím hrát jinou, Nemusíš. já hraju jenom za snipera, za žádnou jinou nehraju. No. Skade. Ale aj Cčko berú, ty vole, oh my god. No ale to treba mať, to je jedno či máte, to treba mať oné, vlajkovú výhodu, nie mať. To sú vychcanti, oni tam išli baviť. Prečo nás je 5? To nevie nikto napojiť. To je tá nevýhoda voných hráčov. Poďte. Já jdu na Ačko. Ja mám na Turliv. Ako to? No já už jako X-kou. Dobre, Dčko potrebujeme zobrať a... Aj do piči. To si hrám sám. To je jedno, tak... Ale aj to Ačko, prečo furt skácame? To máme mať... Však Díky, lebo jo, ma ty tam vole, zabili, boli tam na mňa sniper. dva. Poďte kluci, ešte skúste nejaké vlajky, Bčko, teraz... Oni sú teraz všetci na Dčku, ja ich skúsim podržať, ale... To je jak sniper, co Ačko. Bacha, běží ti broskev na Ačko. Prehrali sme Majky. Je GG.